Fucking dogs. Když ještě 2 sekundy, já jsem hledal iba 60 FPS kokot. I hope Kader did his part. Počkaj, prečo keď to, ja mám normálne zas 200 FPS tej hre a vám to zaseká? Kurva, kvôli čomu? Alebo vieš, spravíme to takto. Spravíme to takto. Vy tak viac nevidíte, takže ja to môžem mať piči, či tam 60 alebo nie. A mám piči. Kok. Dying Light. Chardis. A4. Ideme do A4, čiže držte sa. Savo. Príbeh sa ma pokračuje. Daisy. Môžem mať nejaký intro, nech viem, o čo ide. Zatiaľ... Prečo tam za černošku? Kurva, kvôli čomu? Hrám. To bude silnej, že isto. Tak to musím preskočiť, čo si koko. Či dáme to? Can't help him. He would get us both killed. Čiže by si mu na 100% nepomohli, takže nie tam ani ja. Takže nepíšte, že mu mám pomôcť. Vy by ste tam nehali, vy by ste sa ani nepozostavili pri tej mreži. Vy by ste proste sprintovali do piče. Aha. A to, a kurva, je čo toto? Itemy, craft. Aha. Torch, molotov. Find the exit of the servers, ok? Dokumenty. Dobre. Ukáž? Ešte raz. B8, B13, exit 4 a toto bude ten exit, hej, takže odtiaľto ja vyskočím do piče asi. Možno. Lekárnička príjemná. Prečo akože kurva nie? Ukrátiť nejaké vecičky. Skočím tam. Čo? Odkiaľ? Ja som ich nevidel. Starý si to ty. Čo? Ko?
Dobre, dobre, teraz môžeme vytvoriť nejaký molotovíček asi, či? Craft molotov, nechýba vám fuel jeden. Fuel nám chýba jeden. Hej, Speko Records, alebo Špeko. Speko, Špeko, dík za... Hej, dík za tvoj sub, starec, díkes. The exit. Finally. Máme ho, ešte 4 chat. We did it! We did it! Na prvý krát, ty kokos. Dobre, ako už je mi toto? Chce nám vôbec dole ísť? Lebo je tu exit, môžeme ujsteť, ale idem dole alebo neidem? Možno by som ako mohol. Možno by sme to mohli pozrieť, čo tam je zač. Ja som za. Ty koza, vypadám celkom ako pohode. To je jasné, že tu je materiálu jak najebaného. Všetko zoberieme, čo môžeme. Dva molotovy máme. Cool. Dobre, kde sme? Čo je tu? Ja to chcem vidieť, že ako môžem odísť do exitu? C5. Ideme skúsiť jednu chat? Pečet. Ako môžeme ísť ďalej, ale asi to jebem. Zoberím iba veci a ideme preč. Lebo sa stratím týkovo, začiť a neujdem uťaľto. No jasné, to jebem. Poďme späť. Aj keď ako, možno by tam bolo, možno by sa to oplatilo. Nejaké vecičky pobrať. Tedy molotuj. Hop. Ako cvičiť ruky? Špekuj, čo je raz díkes. Stredným hádžeš? Dobre, dobre, dík za info. Dobre, poďme, do exitu. Čo je tu? What the... Damn you, Kadir! You had one job! Fuck! Tak je kokot. On to dojebal, chápeš? Ten idiot to dojebal, čet. Tak, koľko ja som sa vracal späť. On mal iba jednu prácu a aj tu dojebal. To čo je za blbca. Dobre, zoberieme. Poďme tam. One job a nič. Go past the harbor, ok. To je takáto akože open world hra? To odpadávam. Takáto Lidl pičovina. Poviem to, že hore niečo, nie je náhodou. Protože takáto... Koľko stala tá hra, co bol to je free to play? Bastards. Ich tu dopálili normálne na mieste, kvôli čomu? Myslíte, že to zajebali utečencov, čo ušli z týchto severov, že by? Tyko, sa tam to vidí, že vojak nejaký. Chcú mu nejakú zbraň. Natálky upalili. Ty idiot. Ty idiot.
To jsem vlastně nemusel skočit jako pepega. Ups, co jsem tím? Kurva! Co dáš? Stealth? Zkusím mu v tichosti napálit na bradu. Aby se mohl zahebačit možno. Někde i ten video. Co myslíte, že to je? Abo nějaká opičáreň, no? Asi. Počkaj. Luník. Dubnica. Aha. Takže Dubnica. Stále mám ten kluč, že? Need a key. Jdeme do jedné místnosti, tam najdeme něco. Vidíš? Nic. Do bláze někde. Jdeme obchádat se. Dobře. Můžeš na pohnutý blbec, potom jdeme do jedné místnosti. Pojď! Nový dokument. Oh, to se mi nejde. To se mi nejde. Shit. Víte mi? To je čo? Craft. Objektivy. Dokumenty. Connected to the burial on the code of the dead. This kind of artifact widespread across the islands. Is a popular example of the local art is documented by several written records of the time. We describe it. Shit! Čo? Kokos pojebaný! Nedrama, prosím. Ty koko. Shit! Píši ďalší. Heal. Woo! Full HP, chat.
Počúvaj, s týmto kľúčom som mu takú napálil, ty môj kokot. Čo mám katanu? Čiže to je? Je to pelendrek. Ja by som zaskôr tú kľúšu. Ja mám nejaký crossbow aj pri sebe, aha. Takže sa by som toto lupnúť. Dobre, takže dáme. Toto bude jednotka. Toto bude štvorka. Nie, toto bude trojka. Dobre. Toto budem vyhodiť do piče. Nie. Koľko mám šípov do tohto? Nice. Máme aj lekárničku, ale nemôžem viac toho zobrať, kurva. Teda potrebujem niečo vyhodiť, čet. Craft, ukáž mi to, niečo by sme mohli spraviť. Chýba mi alkohol. Vidíte mi, čo vyhodím, čet, do piče? Tuto jednu stračku možno. A neviem jak. Aha, R-ko. Hop. Hop. To je on čo, berme lekárničku. A ideme na to. Koľko si, aká pohodička hra, že? Free to play. Pank. Dobre, hlavne, čo sme to potrebovali? Potrebovali sme kľúč nájsť a potrebovali sme ešte niečo. Kľúč a čosi. Ah. Nice. Painkillers. Pivo. Dobre, že nejdeme ani kokot. Dobre, že by to mala byť jedna miestnosť nejaká. Ešte hľadáme jednu miestnosť s tým kľúčom. To niekde musí byť, ale. Už sme boli. Dobre, ešte sme neboli na jednej strane, tuto a doľava. Poďme to pozrieť. Kúpim hodinky s Mekymi do 200 eur. Ja ti predám. Za 192. Čo povieš? Kasia. Čo je s tými? Ticho? On má kurva psa. Myslíš, že mal lepšiu kúšu, či ja, či nemal? To si neudelal? A čo si mal kúra spraviť, že ten pes po mne vyštartoval, ty kokot? Z besnotu. Som sa mal nehať zajebať, kurva, či čo? Majú chalúčne nejakú žúru. Nie, ja som jebol dole, kurva. Ešte raz. Chicken nuggets. What are you-
Give me your water! You stole my water! Tak jebe ti! Tak tebe jebe na hlavu! Ten kokot... To si robíš piču, že ten idiot ma trafil hore. Ten idiot ma trafil ma hore kameňom a jebol ma dole. A potom ma hneď pes roztrhal. Tak tebe to zajebalo úplne. Úplne. Ani si to nevšimajú vôbec, že im párťak zomrel. Ups. Ups. Nejdu po mne, či? Pečí po mám. Woo! To je ono. Šípky. Nie. To som asi kurva nemusel. Nie, neskáč! To je zlé. To sa stalo je veľmi zlé. Dobre, iba dvoch sme pustili von. A možno budem musieť ísť cez nich prečo? Možno. Piče. Tak možno to budeme si nechať otvorené asi. Možno aj nie, možno hentaj budem môcť ísť. Toto máme šípov, 8. 8 je pôvoda. Dobre, ktorú stranu neviem pozrieť. Čo ti jebe? Ja som dal alt, nevidel som ani jedného a zrazu vybehli všetci, naraz. Kurde mi dáš živý, Dido? Ja som mohol distraknúť tým, že to otvorím. No jasné, ja distraknúť tým, že to otvorím, čes? Dívaj sa. Ich všetci priebu. Ja som teraz vlastne free, úplne môžem behať kam chcem asi. Je tak? To preskočím. Na druhej strane tu bude ešte strásny nejaký, tomu to nenapadnem hlavicu. Lebo stojí na mieste. Za stovečky. Stovečka je v pohode.
Tu odpočíva psík jeden, tu by mali byť dvaja. Tento mal kúšu, budeme mať čípiť ďalšie. Kúšem psa. Sorak. Čiže mám rád psov, veľa nikdy som to nespravil, ale bohužiaľ nedalo sa ináč. Čo stalo? Chlapci! Šípy. Toto je čo? Ja to kúšam. No s iným skinom. Nič viac tu není? Ja potrebujem nejaký zasraný kľúč. Dobre, plné HPčko máme. Potrebujeme zastávať, potrebujeme kľúč. Odmietam pozerať také drastické pičoviny. Aj píľu, kamoško. Ticho. Ide po mne. Jebe vám! Počkaj, odkiaľ oni berú kameni po večeri, si to majú o nič ne... Miss. Super. Čo? Tuto vnútra musím ísť tam nejaký kľúž alebo niečo žiť. Budem živiť verba! Molotov. Horia? Všetci? Kokot! Nie mu jebe! Ideš. Easy, chlap. Dobre, máme mať kľúč nejaký. Máme kľúčeť. Ale od labákov, ty kokos. Neviem, kde sú labáci. Labáky. Wabaky. To bolo hovorí Michal. Čo si je? Kľúč od labákov. Fuel. Bang. Dobre, čo si? Craft? Ideme vykraftiť niečo? Neviem, čo by sme vykraftili. Crafted knife survival training 101. To nebude isto lepšie, než mám ja, chápeš? Tohle nepotrebujem. Tu mi chýba alkohol. Chápeš, a tento mám proste vylepšený ja, takže ten vôbec nepotrebujem. Dobre, toto si dám, toto jedno zjem. Tak. Dobre, to mi doplní. A naspäť chceme kušu a dať ju tam, hej. Takže pank, dvojku. To je ono. Poďme. Aha, tu sú labaky, máme to. Labaky. To je ešte niečo hore. Streha. Druhá strana. Tiež. A na to potrebujeme páčidlo. Ďalší. Má nejakú, že sa ničia alebo nie ničia to väčšie veci? Nie, ešte som si nevšiel, že sa ničili nejak. To kde som...
Dobre, pomôj na labaku naspäť. Nový dokument. Lekárničky, pičovinky, nepotrebujem. Oh, modrý prášok, Walter White, jak sa volal, nie? Z Breaking Bad. Ten robil takýto modrý kryštál. Čo? Čo? Dobre, kam môžeme ísť teraz? Kam sme mohli ísť teraz? Dobre, nic možno nenašli ináč v tomto, v tejto časti. V labaku nebolo ani kokot. Tu je skratka, jasne to mohol skôr spraviť. Dobre, tam sa keď tak budeme vracať a ešte by to chcelo možno... Pozrieme, že za dvere vpravo. Či sa nedá s tým niečo spraviť. Jasne. Keď zavrite oči, asi budeme nepríjemný. Dáne. Koľko tvojim? Podľa myslím, že by tu na nej išli útočiť? Či keby tu na nej neútočili, kurva? Ja som ich tu pripálil len tak. Zbytočne. To mi nehovor, že mi tam upálil zbytočne. Však ochotku fakt máš report. Tu sme boli, nie? V tejto miestnosti. Sa otvorí tiež. Tiež. Niekto stream na Copa Ameriku? To je čo, fotbal? Dobre, kam môžeme ísť teraz? Á, môžeme doplniť. Benzínos. Hora to vieš, by sme mohli ísť. Sme jedno zajebali, to by mohli mať nejaké šípy. My boli vlastne na druhej strane. Takže tentokrát by sme mali ísť nejako preskočiť, podľa ísť tam asi. A tam je exit, dúfajme. Šípky. Máme 7. A vo veži... Ty kokot. Aj psov, že? Aj psov, či ušetríme? To podľa mňa nemôžu ani cítiť. To ani necítia, čo toto. No dôležite, tento možno, hej. Tento to možno cíti, lebo som nedal na jeden krát, ale... Málo! Tá hra je na Steame aj celá 70 eur, mohol by si zahrať, keby ťa tento prolog baví? Je toto iba... Nie, kurva! Som tu.
Už, jak to je ten prolog, tak to můžeme zkusit dohrát a jak to bude dobré, tak to můžeme na budoucí někdy zahrát celé. Kdybychom to koupili. To je iba free to play, no? Část. Nie, nebudeš zabíjat psov. Ok, máš pravdu. Zvládli jsme to, jsme pryč? Či nie jsme? Ty čo rozsekalo, prosím tě, jebe ti. A horší je, že mám iba dva šípiče. Ty kokot. Tu je jak moc krvi. Space. Chicken nuggets! You fucked my husband! Fucking bitch! Oh my god! Fucking hands on me! What is this? Where am I? The torch. I'm sick! I don't want to go home! I need a doctor! Počkej, já tady mě torč tu je. Chýba mi, ježi, já jsem vyhodil to torče, já jsem to vyhodil, kurva. Chicken nuggets. Are you the doctor? Jak ty koko mi povedzte, zasvědím. Chicken nuggets! Chicken nuggets! No! I don't wanna go to church today, mommy. I don't want to go to church. These are your side demons. Why are the trees building? Dong ding limmer dong ding ling ling ding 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 ding. I think I need to get to a hospital drive. Skoro jsem umřel, čet. Ale podle mě musím jít stát to, ale já níž a nikoho nevidím. A ten zapalač mi nepomáhá vůbec. Jebe ti! Čo? Demon stole my pussy? Chlapci, oni jsou tu celkom akože uletení. Demon stole my pussy. Next game? Za chvíločku, kamošku. Ještě máme kopec her, čo musíme zahrať. Můžeme spravit asi če, toto je ono, můžeme spravit momentálně toto. Hold. Bam. Konečně. Můžeme svietiť, máme torčku. Horšie, že našli mi tyto dvě sračky, to ani nepotřebujeme. Dvojka. Jednotka. Jsem kokot? Například. Teraz zjistím, že mi něco chýba. Na odchod odtáhl to preč. Oh.
Kurde, som sa nevrátil späť, že nie. To som sa kurva nevrátil späť, že nie. Čiže som ma niečo vyššie teraz? Hej, restoupy vyvíja tvoj sába, Hedy 17 mesiacov, Viktor posiela 2, dobrý večer, pane, čau, pekný večer, Foxik 24 mesiacov, Brofist, Denzik 7 mesiacov, Speko ešte raz, čo to kurva? Chat, chvíľku, nemám šipy, toto musíme priebačiť. Hlava! Shit! Piče. Ten je silný jak hovado. On nemal šípy, dobre? Tá PPG nemala šípy. It's Patrick 8 mesiacov, David, ďakujem pekne, Denzik, Foxik, Visco 5 mesiacov, Viktor 22, Hedy 17 mesiacov a Pipik, dík za tvoj Prime Resub 7 mesačne a na svadbu ide v domácich nohaviciach, PPG. V pyžame som tam bol. Ja mám inventár plný. Počkaj. Aha, takže vydržte, ja to potrebujem zobrať. Takže čo dáme preč z týchto vecí? Ty koko! Empty bottle. Dobre, skúsme vykraftiť niečo. Dobre, skúsme vykraftiť túto vec. Craft. Tuk. Ešte jednu vykraftím. Tuk. Dorali sme na dve. A potrebujem jednu fľašku hodiť do piče. A tu potrebujem zobrať čípy. Hej, Laco, 52 mesiacov, čavec, seba. Tier 3. Like boss. Čiže nejaké Lacové klap do šitu, ak sa radí, kes? Laco, ja to premyslím, čo si mi písal, dobre, na Facebook. Ani som ti nedopísal, nemal som nejaký čas, lebo som kval tú UFC-čku a píčoviny. Ale premyslím to a... Dám vedieť, what's a go. Čiže zoberieme aj túto lekárničku, ja by som vyhodil normálne ešte, viete čo spravíme? Spravíme ešte jeden molotov. Teraz budeme mať o jeden priestor, nie, nemáme jeden priestor na nás, máme tri molotovy. Takže ja môžem podľa mňa zožrať túto tabletku. Toto je čo? Aj toto môžem zežrať. Mám jeden slot na... Ešte nemám jeden slot, piče. A máme prázdnu fľašku. Dáme ju do piče, nevieme ju. Zoberieme radšej lekárničku. To bude lepšie. To bude o moc lepšie. Dobre, kde sme teraz? My sme začali vlastne v tej jaskyni, my sme to celé prešli a sme dostali sme sa sem. Poďme dál. Koľko mám šipov? Šipo mám 4. Easy. Môžem mať nejaké živery v sebe. Rejoining face, presne tak čo. Presne tak. To je tajomstvo, ktoré zlá som momentálne riešime. Joinem face a budem streamovať pod nimi. Jop, presne tak. Dajú mi 5 za mesiac a pohodička. Face rest. Yep. Dobre, rozmýšľam, či chcem ísť preč, lebo nemám žiadny item, ktorý by som... Aerovi máme, torčku máme, ale nemám žiadny item, ktorý by som... mohol nejako... využiť dole smerom. Možno nemožno niekto bude? Počkej, tu ešte nejaké dvere. Mám pozrieť to. No neviem, radšej by som išiel pod organizáciu, čo niečo vyhráva. Oh. So mnou by začali vyhrávať. Lopata? To nie je či? To by bolo moc. Čiže tomu neverím.
Toto nemôže byť pravda. Dobre, toto vyhodím preč. To nepotrebujeme. Vytrhneme zbrať lopatu. Ja som myslel, že to bude nejaký item na one. A to je len akože zbranička. Ale budem asi nejaká long range alebo niečo. Hej, Artonus, kde je tvoj sub, čavec, bráškovec, díges. Chaj, veľké ich za suby. Followuje tieto vecičky. Díkyčko. Že aj tak po takom čase. Ne. Nezabí slupnú zaklinača jednotku. No, ja neviem, to by som to moc zdlhavé. Ako ja by som to zahral, aj keď to je zdlhavé, ale mne tam vadí, že ten kombat je strašne zlý. Aspoň pre mňa, vieš, mne to nesedí vôbec. A ako je to dobré, ono by to bolo možno stream friendly skrz dubbing, že tam trtkáš non-stop a píčovinky, ale neviem, či sa mi chce do toho jebať toľko času. Máme save chat. To je znútra bloknuté nejaké. What the fuck? Dobre, my sme potrebovali niečo získať, chat. Druhú stranu musím ísť. Dobre, my sme kľúč získali, my sme išli do tých labákov a potom čo? Z druhej strany zavreté. Dobre, o čo ide teraz? Tu vidím hore čosík. Vieš, že máš na opačnom strane naskočiť si z útesu? Že ako viem, či to som si pozeral, ale to je pičovina, nie náhodou? Skočiť z útesu. Na čo by som išiel celý čas teda hore? Vieš? Jedne viem, čo nám dalo spraviť, aspoň mist, ako... Dúfam, že to je 7, to jednu vec vyskúšam. Veď mi tam bolo ukázané, že aké by som mohol, tam bolo taká žlté vreco na tú... na ten šulec s vodou, čiže to je. Dobre, neviem, ak som sa mi späť. Dobre, mám to. Takže môžem skočiť tam, na ten šulec. Poďme, vyťahom. Pa-da-da! Šulec, neviem, ako sa toto volá. Chladírna. Ty kokot. Ona to dala čo? Tie zvuky sú to strašné. Help me! What is this place? I'll fucking kill you! Fuck you! No, fuck you! Čo zajebal? Are you the priest? Tá lopata je masaker. Oni zežali toho psa? Dobre, posledný. Asi. Daisy's my god. No, to je nejaký heal.
I'm gonna see him. Dobra, moc tu nevidím ináč možnosti, čo to spraviť. I don't want to go my hair is melting. Shit! God told me to fuck you up. Podľa toho obrázku skurveného, že? Podľa toho obrázku by sme mali ísť, že pod majákom je tam nejaká hentá diera. A tam sa ja musím dostať. A načo som teda bolo v tomto celom, vieš? Načo? Tým pádom. To bola akýba waste času? Už zahraj si, keď chceš? Alebo čo? Skúsim ísť asi ešte raz. No potom ja musím sa aj prchom nejako. A hneď tam je nejaký ďalší, je to? Tam je ďalší takýto výťah. Dobre, skúsim ísť naspäť výťahom. Úplne na druhú stranu tej budovy. Ventilačka na budove, kde si? Na tejto, na tu bola nejaká ventilačka na tejto budove? Idem pozrieť. Idú sa podívať, bratříčkové. Chlapci, máme posledných pár pistácií na Stargate ináč. Dneska. To bude lacné. To bude lacnúčké. On to by naskala? Nie, nerobím, kamoš, nerobím. Na to, že ja čaká, ešte 12 hier si dávaš celkom na podáhu, lebo to není úplná pičovina, vieš? Príde mi to pohodičke. Taká zabavička. Sranda celkom. Nie je to nudné, vieš? Takže dáme tomu ešte chvíľočku, skúsime sa dostať odtiaľto. Keď to máme prolog, tak to musí byť krátka hra, vieš? Skúsime to prejsť a... dáme ďalšiu hru. Jedno nudné, medy. Ty si dospievajúca žena. Mladá, jasné, že ma nemôže baviť takáto hra do píče. Ťa bude baviť nejaká cicina akorát tak. A veš, aj to nemám za zle. Dobre, takže tento nejde na 100%. Dobre, takže táto strana sa nedá dostať vôbec, takže skúsime ešte, ak ste povedali, že z tej strechy ísť do šachty. Dokážeš to. Poď. Nice. Aha. Takže takto. A máme kľúč. Red Master Key. Dobre. A ten bol od... Že im sa jedno vezýva, býva pozrečet. Či náhodou... Kokot na peňáze, sežer si TCHC hodin 33 minút a pozdravujem od Skorest Boy TV. Pojebaný pes. Cel to. Tam sa musíme dostať, Máme nejaký kľúč. To je von, že už vidíme cieľ.
Už vidíme kurva cieľ. Táto brána sa otvára v tejto vežičke a ja musím ju otvoriť a rýchlo tam skočiť nejakým zázrakom. Je tak? Asi, to je malo byť ono. Tu sme boli, nenáhodou? Či neboli sme tu? Či ja som išiel, ja som išiel len tým smerom, tý kohra som mohli ísť rovno hore? No tak ja som iná pepega, chlapci. Tak ja už som tu bol. A neišiel som sem. Miki, poslal 333, kokot na peňáce. Sežer si tých 33 a pozdravne, ocko. Miki, čávec. Ďakujem, pánko. Saving. Takže tu je save pred koncom. Ibaže by tu nebol koniec. Čo? Dobre, tam bol ten save. Kradlčík zvedl 406 kg na mŕtvolu, svetový rekord. Všetko kot. To je na úrovni, sa nebáme. On je silný jak kokot. K tomu cukrovkár, takže tam on valí jak kokot. Tam je to pohodička. Dobre, to musíme nejakým zárakom preskočiť. Nice! On keď si valí inzulín, on je silák jak kokot. Prosím, nice. Sme tu? Svetový rekord ako v jeho váhe. Thanks God they're here. Extraction point. Pošli to ďalej pokračuje, tak to si robíš piču. No ale poviem, to je to extraction point, že ideme tým člom preč. On má koľko kilo? 100? 102? Koľko môže mať? Myslím, že u nás má nejakú prednášku vo fitku. Ako v Dubnici vo fitku, nie v našom vysvedči. Ne? Chlapci, nikto? Flašky, pičovinky. Hop. Dobre, čo chcem nazad, aby som otvoril toto? Okay. Oh shit. How the fuck am I gonna get off this island now? Oh shit. To bol koniec hry? To bol ako koniec? A to kto bol? Len to bol ako kapitán tej loďky? Alebo čo to kurva malo byť? Kto to bol? Prečo bolo taký problém, že sa nedostanem z tohto ostrova? On zrovna. Je imigrant nejaký? Nemal vodičak na lode? Možno. To zistíš, keď si to kúpiš. Kurva! Vidíš to? Mali by sme im plno hrúčet. To bolo celkom dobre, povedať sa mi ľúbilo. Na to, že to bola Lidl sračka, tak sa mi to celkom ľúbilo. Čo hovoríte vy?